Ahojte, v dnešnom videu sa pozrieme na príbeh jedného z najznámejších slovenských youtuberov, Dukloka. Meno Duklo pozná dnes skoro každý, kto sa pohybuje na slovenskom internete. Ale ako sa vlastne Dušan Prachna dostal k YouTube a ako vyzerali jeho začiatky, prvé videá a cesta k miliónu zliadnutí, presne o tom bude dnešné video, tak poďme na to. Dušan Prachna, známy pod prezývkou Duklok, pochádza zo Slovenska a narodil sa v roku 1996. Už od mladého veku ho zaujímalo technológie, internet a hlavne videa. Nebolo to však tak, že by od začiatku plánoval sa za slavným youtuberom. Ako veľa iných mladých ľudí, aj on sledoval zahraničných aj domácich tvorcov na internete. A internet bral skôr ako zábavu. Postupom času si však uvedomil, že by ho mohlo baviť tvoriť vlastný obsah. Začiatky na YouTube. Duklok začal na YouTube približne v roku 2013. Jeho prvé videá boli úplne iné, než na aké sme zvyknutí dnes. Kvalita obrazu nebola ideálna, strih bol jednoduchý a videá mali skôr amatérsky charakter. V tom čase však ani nešlo o profesionálnu tvorbu, ale o skúšanie, učenie a hlavne zábavu. Z začiatku ho sledoval len pár ľudí a úspech určite neprišiel zo dňa na deň. Hľadanie vlastného štýlu. Jedným z najdôležitejších momentov v Duklokovej kariéry boli hľadanie vlastného štýlu. Skúšal rôzne typy videí, rôzne formáty a postupne zistil, čo mu ide najlepšie. Začal sa viac sústreďovať na humor, iróniu a reagovanie na internetový obsah. Práve jeho špecifický štýl, rozprávanie, výrazná mimika a autentickosť ho odlišili od ostatných tvorcov. Diváci cítili, že sa nesnaží niekoho kopírovať, ale je sám sebou. Prielomové videá a rast kanála. Postupom času začali niektoré jeho videá získavať čoraz viac zhľadnutí. Ľudia si jeho obsah začali posielať medzi sebou a kanál rastol rýchlejšie. Duklok sa stal známym hlavne vďaka reakčným videám, komentovaní trendov a neskôr aj sériám, ktoré mali pokračovanie. Dôležité bolo aj to, že bol konzistentný. Videá pridal pravidelne a zlepšoval ich kvalitu. Práve v tomto období si začal budovať silnú komunitu fanúšikov. Duklok ako značka. V určitom bode už Duklok nebol len youtuber, ale značka. Začal spolupracovať s inými tvorcami a objavoval sa v podcastoch a na viacerých akciách. Neskôr prešiel aj na vlastný merch, ktorý si fanúšikovia okamžite obľúbili. Duklok dokázal spojiť humor, marketing a osobnosť do jedného celku, čo je na slovenskej scéne pomerne výnimočné. Krízy a pauzy. Ako každý tvorca, aj Duklok si prešiel ťažšími obdobiami. Tlak internetu, očakávanie fanúšikov a neustála tvorba si vybrali svoju daň. Niekoľkokrát si dal pauzu od YouTube, aby si oddychol a ujasnil si, čo chce ďalej robiť. Tieto pauzy však neznamenali koniec, ale skôr nový začiatok. Po návrate bol jeho obsah často výraznejší a osobnejší. Prečo je Duklok úspešný? Úspech Dukloka nespočíva len v algoritmoch alebo trendoch. Je úspešný preto, lebo je autentický, úprimný a dlhodobo konzistentný. Nesnaží sa hrať na niekoho, kým nie je. A dokáže sa smiať aj sám zo seba. Práve vďaka tomu si udržal fanúšikov aj po rokoch na scéne. Záver. Príbeh Dukloka ukazuje, že úspech na YouTube nepríde hneď. Je za ním veľa práce, pokusov, chýb a trpezlivosti. Z obyčajného chalana, ktorý točil videá pre zábavu, sa stal jeden z najväčších slovenských youtuberov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a napísať do komentára, o kom by ste chceli ďalšie video. Vidíme sa na budúce a čaute.